Môžem? No. No, Peťo mi hovoril k tomu vráti, aby si to lepšie na jednu spravu. Oddychnij od toho, sa dopáni na zem tu. Daj pozor. To má byť. A ešte sa ma o to pýta, spravíme ešte jeden šálek, nie kapustnicu. Bo ja vždycky aj hovorím, vždycky keď idete aj dole ideme, alebo takto, tu človek musí brať ohľad, že jeden z masnársky, nikdy v živote som to nevidel, reku, lebo nikdy v živote si sa nepozrel tam, kde je to najkrajšie. Čo len zišli dole, hej, a dojde. Tak to všetko chodil. Možno nevedia, kde idú. Nie, to je vesnická ferata hento. To všetkým to nahral. Toto celé až dole je zával. My sa musíme zbaviť do závalu. Ja chcete, môžete chlapci strieľať, ak chcete. Ešte poďme pomôcť, ja som ti povedal. Lebo Najlepšie je klapku dať presne, chlapi, klapku je najlepšie dať pod tou dierou. A však je pod ňou, tak potom... Dajte tam teda už toto. No, ale museli robiť to väčšiu podložku. To jak je to hlboké, chlapi, ak sa smiem opýtať? 8 metrov? Ale tu sú skaly všade. Potom máme bahničko, čo sa dá. Čak trošku iba, aby sme videli, či to pôjde hore. Nebo sa kýbel naplní, Peťko môj. To ja asi takú hambu nenehám. Ale som ja kýbel nenaplnil. Keď nie, ja ti budem hádať hlinu z hora. Rukavice mi vlaky dajte. Ona tu na mňa pluje vrchu. Patrik, naša mláno. A teraz dajme sa na tú bundu a svetlo, ak treba. Svetlo mu ešte nemám, ale dám. Čakal vlastne na mňa, aby sme išli spolu s Redom teda. No. Peter. Vypadá